Dobrý deň, milí rodičia, milí starí rodičia, vítajte všetci, ktorí ste dnes prišli do Evangelického kostola. Aj tento rok vám naša základná umelecká škola v Senci prišla spríjemniť tento predvianočný adventný čas, ktorý nás nezadržateľne približuje k najkrajším sviatkom roka, teda k Vianociam. Vianočné sviatky sú časom, na ktorý všetci netrpezlivo čakáme. Majú v sebe neopakovateľné čaro, ktoré nás naplňa pocitmi radosti, šťastia, harmónie a pokoja. Viac ako inokedy si uvedomujeme hodnoty, ktoré sú pre ľudí najdôležitejšie. Láska, solidarita, porozumenie. Vianoce sú časom dávania i príjmania, no nemusíme hovoriť iba o hmotných daroch. Stačí darovať darček, ktorý darujeme srdcom. Tak ako traja králi z východu priniesli malému Ježiškovi dary, zlato, kadidlo a mirhu, aj my vám dnes podarujeme vianočný darček, ktorý sa však nedá kúpiť v žiadnom obchode. Je to láska k umeniu slova, hudby a spevu. Na úvod nám zaspievajú naši najmenší žiaci z prípravného ročníka. Potešia nás tromi koledami, šťastie, zdravie, pokoj svätý, snežik sa nám chumelí a na záver rolničky. Pripravila ich pani učiteľka Malvina Botková a na keyboarde ich bude sprevádzať pán riaditeľ Ferdinand Demek, keďže jeho žiak ochorel. Takže pán riaditeľ od kamery prosím dopredu a veľkým potleskom privítajme našich maličkých. Dopredu. Je ich celkom dosť, ešte môžete tlieskať pokojne.
rozprávku. Je to zaujímavé? Áno. Čo ste sa už naučili? Marinka, povedz nám. Aj ste spievali aj nejaké noty, ste sa učili? Áno. Fíha, tak na všetko odpovedáte áno. Takže to znamená, že ste pozitívne naladení. Tešíte sa na Vianoce? Áno. Ešte to bolo silnejšie, áno, jasne, že všetci tešíme. Počúvajte, ešte mi povedzte, z vás niektorí budú speváci, hudobníci. Chcete spievať v New Yorku? Tak potom asi to bude Sydney. Nebudeš spevať, ty asi nie si spevák. Na čom ty hráš? Na flaute. Na flaute, jasne, tak podľa mňa máš namierené niekde inde, možno asi do Mannheimu. Tam flautisti sú veľmi žiadaní. No ja vám držím palce, detičky, a ďakujeme veľmi pekne, bolo to úžasné. Takíto úžasní speváci a hudobníci sa nám rodia v našej základnej umeleckej škole. Nedivujeme nám takých úžasných učiteľov, tak by sa byť aj úžasní žiaci. Veď ruka v ruke. V ďalšom vstupe sa nám predstaví ďalší nádejný spevák. Je to Richard Kinš, je stredy pani učiteľky Evičky Kasanovej a zaspieva nám ľudovú pieseň Chlapec som ja chlapec a Pásli ovce halasy, to je veľmi známa kolega. Po ňom prídu na scénu žiaci literárno-dramatického kóru 1. a 2. ročníka. Lenčešová Alžbetka, Lenčešová Hanka, Guldan Krejtka, Nitke Dominik, Volner Richard, Puhek Sára, Mačová Anabela, Sarieva Sofia a Strmeňová Vendulka. Títo nám prednesú vianočnú koláž básni a sú stredy pani učiteľky Nikolety Dene. Teraz však veľký potlesk pre Richarda Kinšta. Celý svet je ako veľká chladnička. Je v nej biely snežik, je v nej pravý ľad. Keď k nám príde zima, každý z nás je rád. Keď sa biely snežik sypať začína, celý svet je ako veľká zmrzlina. Slnko si ju líže zo stromov a striech, to je ale krása, keď sa sype sneh. Letí vločka z neba, je jej trochu zima. Všetko sa razom zmení
až dopadne k zemi. Tam si pekne lahne, už sa ani nehne. A keď vlčík pribudne, zima jej už nebude. Jedna vločka, druhá vločka, teta zima zbúri očka. Sanky si hneď oseláme, a letíme k starej mame. Na dvore náš kniežik zváka, postavíme snehuliaka. Starka ešte mrkvu dá, a snehuliak nožtek má. Poďme domov už sa zmráka, lyžovačka zajtra čaká. Keď je večer vianočný, rada snívam krásne sny. V kúte stojí krásna dáma, sviečkami je obsypaná. Hviezdička je veselá, anielik sa usmieva a na zemi hračík hrba, vidím vlak loď bábu Kuba. Je to krása nádhera, čo sa na mňa pozerá. Otvoriť hneď očka chcem, nech to nie je iba sen. Zazvonil, zacinkal pri dverách host, šťastia a radosti priniesol dosť. Celý sa trlieta, celý sa lígoce, šťastia a... Zazvonil, zacinkal pri dverách host, šťastia a radosti priniesol dosť. Celý sa trlieta, celý sa lígoce, že sú tu Vianoce. Leďte sa mne do brehom bielunkým bielým snehom a na sadiaku sa Mikuláš sa natrasa. Kričia na ňu malé deti, nech dáčeky nevytratí. Vianoce, Vianoce, tie ja mám rád, s novými hračkami budem sa hrať. Pohľadkám otecka, vystiskam mamičku, potom im rozpoviem vianočnú básničku. Spoločne budeme čakať tie chvíle, keď prídu po roku Vianoce milé. Že sa chytí veľká ryba, keď sa pečú dobroty, máme veľa roboty. Vyzdobíme veľký strom, vysvietime celý dom, zazvoníme na zvonce, u nás stoja pred dverami lihotavé Vianoce. Mrazíme je ticho, všade biely sneh, konečne pokoj, nebo plné hviezd. Je to čas vianočný, keď sa stromček lígoce, prajeme vám zo srdca šťastné a veselé Vianoce. Krásne priania nám tu zazneli. No, o chvíľku tu budeme mať taký rodinný koncert. Vystúpi totižto maminka s dcerkou. Tá maminka je šikovná klaveristka, ktorá istý čas u nás učila na základnej umeleckej škole v Senci. No, a dievčatko sa volá Zdenka Čírková. Je to veľmi šikovná flautistka na sopránovej zobcovej flaute a je stredy pána učiteľa Roberta Madarasa. Dnes nám zahrá od Johana Fischera Menuet a Rondo. Zdenka Čírková.
svoju žiačku. Gitarista Konštantín Mačaj z strany pani učiteľky Evy Muchovej si pre dnešný večer pripravil gavotu od anonymného skladateľa. Po ňom prídu Stella Škrabáková, Adrián Hutník, Natália Trojaková, ktorí nám prednesú dielo Dobroslavy Luknárovej s názvom Štedrovečer. Teraz sa tu už chystá príprava pre gitaristu, takže poprosím Konštantína Mačaja, aby sem prišiel, pretože jemu to bude trvať trošku dlhšie. Okrem toho, že kolega pripravuje stoličku, ešte si musia doniesť podnožku, gitaristi, ale to potrebujú. Takže by som sa vás opýtala, kto z vás už piekol vianočné pečivo? Prihláste sa. Životné ruky. Aha, tam, výborne, tak to sú určite vanilkové rožky. Vy ste niečo piekli? Čo si piekol? Povedz. S maminkou. Čo si piekol? Perničky? Medovničky, jasné, to patrí k Vianociam. Pani Čaká, kľudne môžete sa len tak rozprávame o perníkoch a medovníkoch a iných koláčikoch, ale teraz chceme počuť tú krásnu gavotu. Nech sa páči. Niečo si pre nás pripravila? Prekvapenie, to nesieš vanilkové rožky? Okuliare. Tak z toho sa nenájdeme veľmi, ale počkáme. Teda na dobre sa ináč čaká, to sa tak zvykne hovoriť. Pani Šoka vždy má niečo pre nás pripravené. Konštantín, prezrať niečo, kým tu není pani učiteľka. Aká je? Dobrá, to som aj nečakala jednu odpoveď. Počúvaj, a s pani učiteľkou cvičíte aj hnusné stupnice? Iba pekné, toto je dokonalá odpoveď, že sa ti všetko páči, že s pani učiteľkou cvičíte. Povedal, že pekné stupnice cvičíte, pani učiteľka. Gratulujem, lebo nie, deti to nemajú radi tie stupnice, ale vy robíte pekné, tak sa tešíme na to. Prípadok poprosím, dobre potom? Aspoň 1 euro. Máme to niekde sem. Aj 5 euro. Si štedrý, však idú Vianoce. Nech sa páči, recitátori, poďte. Máte tu priestor už len pre seba, všetko sme nachystali a tešíme sa na vaše krásne slová. Koľko len spomienok Vianoce taja, hmlička sa valí z rodného kraja. A v srdci klinkajú spiežovce saní, klink, klink, hľa, vločka na ľudskej dlani.
Mysľou sa túlajú koledy dávne, a duša ožíva, a duša mladne. Náhli sa skvetnúta ku svojim grodine. To žijú privíta, to s láskou privíta. Padá sneh za noci, do rána padá, srdce si k srdcu chodníček hľadá. Hľa srdce k srdcu s nádejou verí, voňajú Vianoce a vonku svetí. Šťastie, zdravie, pokoj, svety a maloničky. Sice sme ich už v úvode počuli, ale tentokrát to bude na akordeóne hrať Jakub Orban. Jakub, pokojne sa priprav, môžeš ísť tu dopredu. My si to vychutnáme, pretože na akordeóne to znie úplne nádherne. Máš veľký potlesk pre neho. Šikovný pozávnista, veľký potlesk.
maličké, stredné i veľké srdiečko. Srdiečko za každú jednu noc, čo v advente zostáva do Vianoc. Ach, som ja taká maličká, zdvihnite ma prosím vyššie. Silné tatínkové ručičky, nech som Bohu bližšie. Na cestu do neba adventnami svieti sviečka. Moc tak veľmi ospala sa moja babička. Hlas Boží dnes z neba velí. Nezaspite, buďte bdelí. Dnes v tichu, keď sledujem slnka východ, teším sa na Vianoce, na Kristov príchod. Nastavím uško, radšej dnes vypnem telku, v srdci mám pokoj, lásku i radosť veľkú. Zatrubila rielik vysoko z nebíčka, pripravte domovy, čistite srdiečka. Niekedy sa usmiať stačí, nášmu pánovi sa to páči. Raz nacvičovať chceli Boží anielici, vianočný koncert priamo na ulici. No melódiu každý hrať chcel tú svoju, až hrozilo, že medzi nimi dôjde k boju. Moje srdce z tejto dlane príjmi celé pane, len ty zbavíš srdca temnoty, očistíš ho z každej viny. Na kalendári otáčam zás ďalšiu stránku. Je už večer a pomaly sa chystám k spánku. Anielik moju prosbu zaniesť Hospodinu, za môjho brata, sestru, za rodinu. 4 sviečky horia stíška, už sa tešíme na Ježiška. Na oslavu Ježiškovho narodenia, než pustíme sa s bračikom do zdobenia. Tortu prichystáme maličku, pribalíme aj čistotu k srdiečku. Karol Reinecker a jeho 3 vianočné piesne nám o chvíľočku na kladri zahrá Viktória Kuprianov. Táto klaviristka, veľmi šikovná klaviristka, je stredivá učiteľa Tamáša Olana. Prezradím ešte o nej, že je pre nás takým potešením, že dnes môže zahrať. Zúčastnila sa totižto 2 veľkých klavírnych súťaží. Prvá bola na konci októbra v Bratislave, bola to celoslovenská súťaž pre na klavíry, kde obsadila 2. miesto. O mesiac na to cestovala do Brna na celosvetovo uznávanú klavírnu súťaž. Je to veľmi silné medzinárodné obsadenie, boli tam klavíristi z Ameriky, z Ruska, Turecka, jednoducho asi 25 krajín a získala 3. miesto. Nielen pre Seniec, ale aj pre celé Slovensko. Tam sa málo kto dostane na tú súťaž. Aké to tam bolo? Tak bolo to tam veľmi úžasné, obrovský zážitok. Tak som na to veľmi pyšná, že som mohla reprezentovať našu Dušku a mesto Seniec na takej veľkej súťaži. Ďakujeme veľmi pekne. To vysvetlíme. Ja viem, že tieto 3 dielka si nacvičila tak akože pomimo, už len tak. No 2 dielka, áno, 2 dielka maličké. Ty to zvládaš celkom rýchlo, pán učiteľ je asi na teba veľmi dobrý. Áno. Dobrý učiteľ má ináč dobré žiačky, takže sa na to veľmi teším. Nech sa páči, klavír je tvoj.
môžete kľudne chystať stoličky, aby sme tu potom už nezdržiavali. No a ešte prezradím o Evičke Duchovej, že je síce veľmi prísnou učiteľkou, ale deti ju milujú. Takže je prísna a zároveň veľmi dobrá. To je veľmi dobrá kombinácia, si myslím. A pani učiteľka, nezabudni tie okuliare, veľký potlesk. že asistenti nepočujú, čo sa to tu deje. Rozhodila sa na to a ja viem prečo, lebo vám je tu zima. No, vidíte, vždy nájdeme niečo, na čo to môžeme zvaliť. Ešte, že je tá zima. Dobre, ale bolo to naozaj tak. Určite, lebo nástroje sa predsa len rozladia, hej, my musíme takú stálu svoju teplotu, obzvlášť aj dýchové nástroje, aj tým sa to stáva. Pán kolega, vy máte túto nejaký šálik. Pomáha to na tú zimu. Mali sme dať šál tej gitare. Vidíte? To nám nenapadlo. Na budúce to zabezpečíme. Dobre.
koledy, čas radosti, veselosti a dobrá novina, tak tieto si pripravili Viktória Kuprianov a Alexandra Šišková. Áno, dobre počujete, opäť Viktória Kuprianov, tentokrát v pozícii speváčky. Obidve speváčky, aj Alexandra, aj Viktória, sú striedy pani učiteľky Aničky Murnovej a v spolupráci so Žofkou Šokovou nám krásne číslo predvedú. Tešíme sa. Ferdinanda Dene, vystúpi Natália Bertolková, Diana Vietorisová, budú hrať na husle, pomôže im aj ich pán učiteľ, Ferdinand Dene, hrou na husle,
Potom pán učiteľ Mucha, ten bude hrať na violončelo, pán učiteľ Chlebko na viole. Zahrajú nám slávny ér od Johana Sebastiana Bacha. Potom od Johna Lennona So This Is Christmas, tam už príde ešte jedna šikovná flautistka od pani učiteľky Lenky Šipošovej, Julia Alžbeta Moncerová. A potom odíde pán učiteľ Chlebko, odíde pán učiteľ Mucha, odíde dve huslistky, ostane len Julia Alžbeta Moncerová s pánom učiteľom Ferdinandom Dene a zahrajú Biele Vianoce. Ak si to nezapamätali, nevadí, budú hrať. Veľký potlesk.
triedy pani učiteľky Evy Kasandej. Jeho meno je Sebastian Molnár. Preto hovorím úspešnému, pretože teraz 4. decembra sa zúčastnil celoslovenskej speváckej súťaže v Bratislave Dni Miloša Upelta, kde obsadil krásne 3. miesto. Veľký potlesk. Pastieri, poď ku nám, a potom to bude známa pieseň Keby som bol vtáčkom od Mikuláša Šnajdra Trnavského. Sprevázať na klavíri ho bude pán učiteľ Tamáš Holách. To je ten učiteľ, ktorého žiačka Viktória Kupriano získala tie super ocenenia. Aj pre neho veľký potlesk. Nech sa páči, poďte vaše. Racinová Simona a Fiala Leo. To sú recitátori z literárno-dramatického odboru z triedy pani učiteľky Nikolety Beny, ktorí nám povedia niečo o termíkoch. No snáď budú hovoriť aj nejaký recept, zišiel by sa možno, uvidíme. Tak privítame veľkým potleskom. V noci som mal sladké sníčky, ako pečiem medovničky. Hneď keď stanem, tak ich spravím, osladím ich medom zdravím. Dám škorice trošička, aj domáce vajíčka.
Kúsok masla, hrnček múky, pečenie to nie sú múky, je to skvelá zábava, kým sa cestou vykrája. Mám problém maličky, kam som schovala formičky, váľa miesti kraja cesto, koláče je plné mesto. Ozdobím ich orieškami, čokoládou, hrozienkami. Rozdám všetkým susedom, rozvonia ma celý dom. Každý sladký úsmev má, keď medovník ochutná. Vianoce sú, keď rozlúskneme orechovú škrupinku a dáme pod tanier z kapra šupinku. Keď na oblátky si rozdáme med a máme vieru, že krajší je svet. Keď do daru si dáme lásku a pohodu, keď na seba sa usmievame a máme dobrú náladu. Prajeme vám krásne, veselé vianočné sviatky. Naozaj milé. Aj nejaký recept sa teda naozaj objavil, ako som predpokladala, že to tak bude. No a teraz bude jedno veľké zoskupenie. Budem menovať, počúvajte. Mikolájová je veľmi šikovná klarinistka z triedy pani učiteľky Danielky Škotovej. Bude hrať aj pani učiteľka Danielka Škotová, potom pani učiteľka Irina Čorej, pán učiteľ Pavol Mucha a pán učiteľ Jakub Chlebko. A zahrajú nám nádherné Magic Christmas. Po nich príde Natália Rimešová, veľmi šikovná flautistka, bude hrať na pliečnej flaute a zahrá nám, ja vám to takto poviem, tú známou reklamu. Hra je pečenie, áno? Ale to je originál humoreska od Antonína Dvořáka. No, tak a tá flautistka je vtedy pána učiteľa Gabriela Škriečku. No ale teraz počúvajme to nádherné zoskupenie. Kľudne sa môžete k nám to priblížiť. Pani učiteľka Škotová so svojou žiačkou Nikolkou Joríkovou. Poďte, poďte, poďte. Nikolka prvá.
jej stredy pani učiteľky Evy Kasanovej. Sprevádzať na klavíri bude pán učiteľ Tamáš Ola. Potom prídu šikovné huslistky, Anežka Lukáčová, poznáš ich, že? Anežku, takisto Magdalénu Španovú a ešte aj Luciu Novotnú. To sú veľmi šikovné huslistky stredy pani učiteľky Božky Škrínčkovej a zahrajú nám koledu do mesta Betlema, aký je to svit Adeste Fideles. Ja ich budem sprevádzať na klavíri a moje meno je teda prezradím Aneta Rogánska. Dobre, ale teraz už Lila Kornáš.
teraz sa preniesieme trošku do Gruzínska, je to síce trošku ďaleko, ale iba tak pomyselne, pretože zaznie hudba z tejto krajiny. Konkrétne bude to Hrebas Lagidze a jeho hudobný moment, ktorý nám zahrá Románka Hofmanová z mojej kladiernej triedy teda. A po nej sa predstaví v návratoch, konkrétne v janečných návratoch, Stelka Tvišková a Adam Fecko. To sú recitátory z literárno-dramatického odboru z triedy pani učiteľky Martiny Slovinovej. Teraz však Romana Hofmanová. funguje asi niečo dobre. Do sveta, kde vládnu toľké hrubé slová, nehodí sa vôňa Vianoc vanilková. A predsa prichádza, vznáša sa vôkol nás. Do srdc človečenských zaznieva tichý hlas. Láska, poď tu s nami, ľuďmi tejto zeme. Zvoň na naše srdcia, aj keď zabudneme. Aj keď to nechceme. Zvoň a prebuď v duši tichučku ozvenu. Prosím, prosím, prosím o takú premenu. Nech cesta k srdcu zostane medová, vanilková, vianočná a škoricová. Keď sa obzor halí do tichých tónov zimy a obloky hýria sviečkami vianočnými, prebudí sa na mne srdca zatichnutý zvon.
sa piesňou detstva, sladkým domovom a dávno stratenými snami. Kto načúva, kto príde na kľukatú cestu života, objaví v sebe žrieb, prameň novej sily, v tom svete dávnom namamený dlani. Som počula dievčatko menom Bianka Gernicová toto spievať. Ja som si povedala, vy to musíte počuť tiež. To je tak pekné. Jingle Bell Rock nám zaspieva Bianka Gernicová v spolupráci s pani učiteľkou Aničkou Poňovou, kde je pani učiteľka, asi vzadu počúva, a pri kádri Žofka Šoková. Takže táto trojica urobila niečo dokonalé. Počúvajte. páčilo, že sme to sa nakoniec dali. No a sme v závere, moji milí. No, tak na záver nám zachrání jedno veľké teleso, kde sme tu mať orchester našich žiakov pod vedením pána učiteľa Miroslava Brnu. No, ja by som povedala, že nech sa už aj rozkladajú, lebo to, kým sa oni sem pripravia, to bude trvať veľmi dlho, takže ja vám takto trošku odídem, otvorím dvere a už im poviem, nech rovno sa chystajú. Takže poďte. No, zahraj nám takú zmes vianočných koliet. Budú tam rôzne koledy a na záver zaznie Tichá noc. Ja by som vám niečo povedala k tej Tichej noci, určite už všetci poznáte, ale trošku takú nejakú históriu, že vlastne ako vznikla tá Tichá noc. Tak s jej vznikom súvisí taká zaujímavá príhoda a
Mikuláša v Oberndorfe v blízkosti Salzburgu prehrízli vyšší mächý orgán. Áno, dobre počujete. No a vtedy kaplán, vtedajší Jozef Mohr, zistil to až tak deň pred Vianocami 23. decembra v roku 1818. A na Štedrý deň mala byť teda sviatočná polnočná omša, ktorá sa samozrejme nedala odslúžiť bez nejakého orgánu, predsa len čak orgán súvisí s kostolom, že? A Mohrovi napadlo, že zloží báseň, ktorá by sa mohla prípadne zhudobniť a spomenul si na svojho priateľa. Ten priateľ sa volal Franz Gruber, bol to šikovný učiteľ a organista, ktorý k básni skomponoval melódiu. Hovorí sa, že to stihol za necelú hodinku. No a Tichá noc sa nedlho spievala na Vidieckom cisárskom dvore, aj na Viedenskom cisárskom dvore v Lipsku a v Berlíne. No a v roku 1839, prosím pekne, ju spievali už v New Yorku, neskôr v Londýne a teraz počúvajte, v roku 1931 zaznela v Japonsku pod názvom, a teraz počúvajte, Shizukeki Majoka. Áno, Shizukeki Majoka po japonsky znamená Tichá noc. No a dnes ju teda pozná už celý svet. Oni sú už, myslím, že nachystaní, kým som ja tu všetko porozprávala o tej Tichej noci. Dúfam, že ste si niečo zapamätali, možno, že tie myši, ktoré rozrizli mechy orgánu. Dobre, ste nachystaní, kto ešte potrebuje mikrofón, povedzte. Nech sa páči, ja ti ho odoznám. Tak príjemné počúvanie. Yes, yeah,
speváčky boli z pobočky z Čataja, ktorú vedie pani učiteľka Oborníková. Keby kamera zabrala pani Helenku Oborníkovú, nech teda vieme už o tom hovoríme. No a solistka by nám predstavila sa dáme ako
huslistka, ale bola aj speváčkou, Natália Bertóková, strednej pani učiteľky, Markus Žetnický, už ani neviem. Teraz to tak už všetko splieta, už mám vianočnú náladu, už pečie medovníky, myslím, viete, takže to preto. Dobre, takže ja si myslím, že sa vám tento koncert páčil, lebo máte úsmev na tvári, vidím všetci. Ďakujem, to bol taký náš malý darček pod stromček. No a ja by som vám za celú základnú umeleckú školu v Senci chcela popriať požehnané vianočné sviatky, plné lásky, zdravia, pohody a porozumenia a do toho nového roku 2025 všetko to isté a hádam ešte trojnásobne. Tak dovidenia niekedy na budúce.